Ahojte, prajem vám prekrásne dni. Dúfam, že ste si užili leto. Za nami už máme aj jesennú rovnodennosť, ale to slniečko ešte stále nám trošku svetla prináša do toho života, tak to treba využiť. No, dúfam, že leto bolo pre vás fajn. Takým hlavným iniciačným momentom u mňa bol dátum 8.8., kedy som bola na festivale Brána Leva a chcela by som sa s vami podeliť o tieto krásne chvíle, ktoré som tam zažila a uvedomenia, ktoré tam prišli. Tak, chcem v prvom rade spomenúť jedného výnimočného človečika, ktorý sa volá Nathaniel Goldberg. Pridám vám aj link pod video. Odporúčam vypočuť si jeho tvorbu a skutočne spievať s ním práve kvôli tomu, aby sme znovu dokázali objaviť silu svojho hlasu, čo je vlastne aj taký najdôležitejší odkaz, ktorý tam prišiel, ktorý som si navnímala. Čiže spoznať silu svojho hlasu. Jednoducho nie prostredníctvom toho svojho ega, že a bude len tak, ako si ja poviem, ale skutočne práve to tvorenie zo svojho srdca a to tvorenie z tej sebalásky. Z tej sebalásky práve kvôli tomu, že nenechať sa zadúpať jednoducho. Toto je to, ako to cítim, toto je jednoducho to, ako to ja vnímam. A pokiaľ ty mieniš robiť toto a toto a ďalej mi ubližovať v mojom živote, tak mňom nemáš čo hľadať. Skutočne už dneska je taká doba, že tieto staré programové vzorce jednoducho sa rúcajú a pokiaľ sa aj vám dejú nejaké zmeny, ktoré nechápete, tak odporúčam absolvovať buď nejakú tretiu terapiu, ak potrebujete teda nejakú tretiu osobu, ktorá vám to lepšie pomôže priblížiť ten pohľad k tomu, tak buď cez osobnú terapiu, cez možno nejakú vedenú meditáciu, dá sa priznať koreň toho problému. Prečo ja nemám tú silu si zastať sama seba a povedať jednoducho to, čo cítim. Dajú sa využiť rôzne podporné prostriedky, napríklad olejčeky od Bevitu, či už je to komunikácia, alebo transformácia rôzne, dá sa to všetko v popise tam prečítať. Čiže ak náhodou by ste vás to láka aromaterapia, mali by ste záujem, kľudne ma kontaktujte na e-mail, ktorý je pod videom a môžem vám poslať link, alebo vás tam môžem prihlásiť, aby vám tam ukázalo rôzne také zľavy, ktoré bežne vám neukážu a je to fakt škoda nevyužiť, pretože taký esenciálny olej, čo je skutočne kvalitný, tak sa pohybuje cenovo trošku vyššie ako bežne, kde si kúpite v nejakom obchodíku. To, čo stojí 2-3 €, určite sa nedá za esenciálny olej považovať. Sú to také rôzne prímesy. Takže kľudne mi napíšte. A ak by ste chceli, aby vám tieto zľavy sa stále opakujú, je tam nejaká týždenná, nejaká čarovná streda, nejaká mesačná, kde je zľava buď 1+1, alebo je práve taký olejček za polovicu. Čiže bolo by to škoda premeškať, ak vás jednoducho takéto niečo zaujíma. Majú tam aj rôzne proteíny, ale to už možno neskôr takedy. Ďalej dá sa pomôcť určite kameňmi, kryštálmi, na rozvinutie práve tej hrdelnej čakry. Vlastne využívať to slovo je umenie. Využívať slovo, ktoré môže byť liekom, ktoré môže byť aj jedom, pretože stretávam sa s tým dosť často aj na terapiách, že skutočne človek niečo vyriekol, niečo povedal, už nemal čas s tým dotyčným to nejako prebrať. Potom sú tam tie výčitky svedomia, ktoré zožierajú skutočne človeka
znútra, tak treba to využiť, kým je čas. A pokiaľ je to osoba, ktorou sa veľmi nechcete stretávať, nemáte v pláne, tak pri terapiách tým, že sa to vyrieši na úrovni duše, tak to pocíti aj tá druhá strana. Sú to ako magické skúsenosti, keď mám tú spätnú odozvu. No a keď som bola pri tých kamienkoch, tak určite keď si dáte kryštálové mriežky, ak vás táto téma zaujíma, napíšte mi. Určite vám nejaké informácie bližšie o tom poviem. Je to vlastne využívanie posvetnej geometrie a rôznych šutrikov, to nazvem. Aj keď sú to výnimoční pomocníci, ktorí nám práve pomáhajú ten náš energetický systém, ak je nejako vyladený, dávať do súladu. Keď si dáte kryštálovú terapiu alebo niečo podobné, tak vám tieto výsledky vyhodí. A prajem vám, aby ste skutočne našli silu toho svojho hlasu, aby ste dokázali tú sebalásku sebe vypestovať tak, že pokiaľ je to možné a nemusíte niekoho trpieť vo svojom živote, tak ho jednoducho odstrihnete. Že tým, že vy na sebe zapracujete frekvenčne, vybračte, tak už sa s niektorými ľuďmi prestanete stýkať, vnímať a ono sa to tak samovolne spraví, že jednoducho aj ten kruh vašich blízkych sa potom zmení. Je to proces, je to transformácia a určite máte veľa videí, máte veľa influencerov, ale niekedy skutočne, ako vravím, väčšina tých našich, povedzme, blokov, to, že sme nejako zarieknutí alebo niečo podobné, stačí, keď vám ako malému dieťaťu niekto povie, že a mňa to nezaujíma, drž hubu a daj už konečne pokoj a vo vás už začne bežať ten program. Že jednoducho, tak to, čo ja poviem, jednoducho nie je dosť hodnotné na to, aby ma niekto počúval. Napríklad. Jedna téma má milión variant, všetko sa vzťahuje na tú jednotlivú osôbku, na tú jednotlivú dušu. Takže nedá sa nejaká informácia zovšeobecniť, ale dá sa zovšeobecniť to, že treba mať zdravo nastavené hranice potadiaľ to a nie ďalej, pretože ten život žijeme len jeden, nemáme istotu, že zajtra sa vôbec prebudíme, tak nemrhajme tým svojim časom, nájdeme silu svojho hlasu. A to je asi tak pre dnešok všetko. Zanedlho bude nejaké iné videjko, s ktorým sa chcem podeliť s vami o mojej skúsenosti. Takže teším sa na vás na budúce a majte krásne dni.